Poslednú aprílovú nedeľu bolo aj Hradocké námestie plné tancujúcich ľudí. Oslavoval sa tu Medzinárodný deň tanca. Prečo ste sa rozhodli zorganizovať Medzinárodný deň tanca tu na Wissnerovom námestí? No v prvom rade, pretože sme tanečníci, cítime tú veľkú komunitu, ktorá tu v Hrádku je. My sme vlastne pred 10 rokmi, keď som zakladala školu, tak tu bol silný tanečný klub Jessy. Už teraz máme aj tanečný súbor Cindrušku, ktorý je momentálne v zahraničí, na Ukrajine. A už je nás čoraz viac, je nás tak veľa a máme všetci tanec hrozne radi. A dnes je Medzinárodný deň tanca, tak som si povedala, že nemôžeme si ho nechať ujsť. Chceme ukázať, že to, čo robíme, je kvalitné. A naše posolstvo je, že sme tanečníci, pripájame sa ku všetkým tanečníkom na Slovensku. A chceme, aby nás bolo čoraz viac, aby sme boli šťastní v tom, čo robíme. Ako vaše deti. A pozor, a ideme! Koľko detí to tancovalo dnes? Oj, neviem. Neviem, lebo táto celá akcia bola zorganizovaná v hodine 12. Mesto Liptovský Hrádok okamžite sa k tomu pridalo, veľmi pekne za to ďakujem. A kto prišiel, ten prišiel, ale ja to typujem tak, že dneska nás tu bolo možno 70, plus keď si porátam ešte tých, ktorí k nám nepatria a tancovalo tu dneska, ja predpokladám nejakých možno 100-120 ľudí. Na to, že je to prvá akcia tohto druhu, my asi budeme opakovať, lebo dnes to malo veľký výsledok, takže možno, že na budúce už nás bude ešte viac. Počasie tomuto netradičnému rodinnému podujatiu skutočne prialo a my tak môžeme považovať kultúrnu letnú sezónu v Liptovskom Hrádku za otvorenú. Emília Petríková, Televízia Liptovský Hrádok.